existujú ľudia, ktorí sa svedomito pripravujú na rodičovstvo. 27-ročná Londýnčanka Jess sa spolu s partnerom stará o vyše tucet umelých bábetiek. Prvú realistickú bábiku si zadovážila ešte počas pandémie, keď sa cítila taká osamelá. Dnes sa jej zbierka rozrástla na 13 kusov, ktoré na dennej báze krmí, prebaľuje a dokonca ich berie teda v kočíku aj na prechádzky von. Prvý prírastok, dievčatko Rebeka, tak tá ju stála 290 eur. Ďalej prišiel Sam za 650 eur, neskôr June, Brooklyn, Manuel, Zion, Lily, Aria a tak ďalej a tak ďalej. Dokopy cena ratolesti sa vyšpohala na súčasných 7000 eur. Mamička Jess tvrdí, že držať ich v náručí je terapeutické a najviac miluje pohľad, keď všetkých 13 bábik sladko spí. Konečne. Len pol vety, konečne normálna poslankyňa. No. V každom prípade to sa jej machruje, keď každé to bábo má na chrbte spínač on a off, hej? Hrdinka. Ale mne Tomáš spomínal, že ty si sa tiež takto nejako pripravoval na manželstvo, lenže tú bábiku si predtým musel vždy nafúknuť. Áno, ale ja sa naozaj chcem opýtať, že fakt je také, Miško, akože jak vás hranie sa s akýmikoľvek bábikami vie pripraviť na čokoľvek. Je to ako keby, že si sa pripravoval na vodičak tak, že, hej, že s angličákmi, že prídeš na autoškolu, až tak ukážte, ako zaparkujete. A ty, že... Si predstavte skúšky na pilota. A teraz... Ešte to nefunguje. Jediné, kde to funguje, je naozaj pri sexe. Ale to nehovorím zo svojej skúsenosti, ale Mišo sa mi zdôveril, že on pred tvojim prvým rande si boskávanie nacvičoval. Viete, čo máte ten zvon na sifón, taký ten... Tak on takto, že... Počujete, viete, aké francúzáky on odtedy dáva? To je... A ty to skade vieš. Tak zapchala sa mu raz vana a Mišo došiel. Mišo, odstup! Môžem potvrdiť, že to je dobrý systém, len treba byť opatrný, aby sa ti nezväčšili pery. Aby si potom vyzeral ako na kačacích hodoch. Alebo aby ti nevytiahlo protézu. No to je ten potlak, to je svinstvo, vieš. A vieš o tom niečo teda, hej? No, Maria. Zaujalo tam, že ich krmí. No, a čo? Čím ich krmí? To je dôležité si uvedomiť, lebo potom ona ich prebaľuje. Čo z toho krmiva, ako sa to spracuje, čo z toho vychádza? A kade to prejde? No nie, to už kade, no útrobami, nie? Ale čo vyprodukuje ten metabolizmus, že potom, keď ich prebaľuje? Rozumieš? No, je to ale ušľachtilá činnosť toto, len sa treba vyhýbať otvorenému ohňu. No. Zhorí ti rodina. Ale ináč, pardon, iba to s tým zvonom, akože... Nie. Vôbec nie, vôbec mi to nevadí, lebo on mi hovorí, že zvonár, bola taká, ja sa niekde čítal, že bola operácia, mozgu robili niekde a chceli dať tomu pánovi dole tú lebku a nevedeli nejako nič, tak použili tento zvon a mu to, hej, tú lebku. A potom, ale nesmejte sa. Nie, toto je ozaj, to je ozaj. A potom udali to s tým zvonom a potom, jak akože už tu dokončili tú operáciu mozgu, nevedeli to nájsť, lebo niekto ten zvon s tým zahodil a dali mu tam kokos. Ja som kokos. To čítala, môžem potvrdiť, áno. Vyzerá to ako, že z tvojej hlavy. Teda riadna hlubosť, ale... A ja už asi aj tuším, o koho išlo. Ale aspoň mám vlasy. No vlasy, to je z toho kokosového. No však áno. Poď, ja som trošku rozmýšľal nad týmto, lebo keď tam je, teda ona ich bráva von. A 13 detí není málo. Že ten kočík je na dĺžku, sú tie deti, lebo ja? V tom prípade, keď na každé dieťa pol metra, tak má ten kočík 6,5 metra, čo je nešikovné, lebo to sa ani na Bajkalské poriadne neotočíš. Alebo je to na šírku, a keď rátame, ja neviem, 20 cm.
To je keď ako... 20 cm na dieťa, tak je to potom 2,6 metra na šírku ten kočík. Jedine, že by k tomu pristupovala ako ty na tom hrobovom mieste, že na seba tie deti ukladá. Ja si myslím, že ich môže mať aj v kufri. Že im to nebude vadiť. Alebo vo fúriku ich môže alebo... voziť, tým deťom je to jedno. Alebo... Nahádzať na kopu. No jasne, prakticky Mare, stačí teda... vypustiť vzduch a sa zmestia do tašky. Sa zmestia do tašky. Čo by Tomáš mohol rozprávať? Čo tam máš, deti? V takej... Však to, vy, čo máte tie nafukovacie tieto, ako vleče, že to používate no, ako gumový člon? On už, člon? To, nem, on už nemá, to nemá, už sa to naučil. Ja? Však už má aj dieťa. Ale hlavne, Milan, to je na jednorazovú spotrebu vždy. To, to sa, nie, to, ja nie, to sa dá umyť, to potom ešte poslúži. Vy si to požičiavate? To príde Michal urobiť a už je to čisté. Posledná téma. Lebo vyčistíš to tým zvonom. Posledná téma pre Ježiša Krista.